jak dva chlapci z Slovenska sú v Holandsku, v Amsterdame, no, v tej uličke, a tam v tých výkladoch tie ženy tam, a teraz stoja pred jedným a ten hovorí, poďte, povedú, poďme, máme to, poďme. Ale nie, poďme, pozri, táto jaká je dobrá, poďme. No, dobre, poďme, tak išli obidvaja, spravili, čo sa patrí v tomto prípade. A teraz sa obliekajú a ten jeden vyberá peniaze, platí jej a hovorí tomu druhému, a ty čo, nezaplatíš? On hovorí, si normálny vlastný sestre.